Máme tu nový príbeh Cool rodinka a ich záhady. Takže môžeme si predstaviť postavičky. Toto je Aura a toto je Laura. Toto je Ben a toto je Jenny. Toto je otec Viktor a toto je mama Simona a toto malinké babetko. Ono je malej Tomášek. Že proste Tomáš. Dobre? A ja vám môžem ukázať zatiaľ Haustur, taký menší. Takže začíname tu, kde je to takéto. Tak ideme, tu na kuchyňa, kafe, bar, potom tu máme. A pardon za tie veci, čo sú za tým, je to proste nejak buglo, oni sa tam dostali proste nejak, takže ja ich tu odstránim. Tak, obývačka, to sa dá vysúvať. Toto je pre maličku. Tu majú taký vonkajšok, ako vidíte, tu majú stán, niečo také nahranie. Tak, a môžeme ísť na druhé patro, kde majú vlastne všetci izby, spálňu, postele, majú tam aj vecko, lebo vecko dole sa by vlastne nevošlo, lebo tam bolo trošku málo tých izieb, takže som ho dala hore. A toto je teda všetko a ja vám to ukážem. Tu je teda ložnica maminky a ocinka. Toto je malého Tomáška, ako vidíte, postielka. Tu má prebalovaciku, tu majú nejakú malú pracovňu, tak, proste pracovňa, oblečenie, veci, pracovňa, šuflíky sú prázdne. Tak, tu máme veci, tej Jenny. Ona akože nemá spoločnú izbu s tým jej bratom, ale že sú tam akože tie dvere. Mne sa to proste nepodarilo spraviť tak, že by tam proste to neboli. Dvere tam proste nie sú. Akože tam sú dobre. Tak, tu má on telefón, proste mobilný a ešte som tam zabudla dať jej mobil. Že tam aj jej telefón. Tak, tu má svoju posteľ, tu má izbu Aura a Laura. Oni sú teda dvojčky. A tu majú oblečenie, tu majú nič. Tu majú tak televíziu, tu majú hry, plišákov, ako vidíte, posteľ. Tu je tá kúpeľňa, o ktorej som vám vravela. A tu neviem. Dobre, a môžeme ísť teda na príbeh. Joj, Tomáško, ty sa zobudil. Moje, neplač. Ja ti dám dudlíček. Fuj, čo to tak smrdí. Joj, Tomáško, ty sa pokakal. Neplačkaj, to nič není. Vymeníme plienku, utreme ťa. Tak, poriadne. Trošku hovienko, ale to nevadí. Puder, asi úplne čistý. Voňa, vydáme ešte voňavku. Tak. A ty si tu za chvíľu sadneš a ja to idem lahneš a ja to idem vyhodiť. No a idem pripraviť raňajky, ale zobudím najprv muža. Zlatko, stávaj. Prečo? Veď je ešte nedeľa. Zlatko, nie, nedeľa je práca a pracovný deň, takže ty ideš do práce. Aha. Dobre, no tak ja idem zobudiť a ty môžeš pripraviť 10. Dobre, ja si vezmem ešte aj Tomáška, okuliare, tak. Dobre, a ja sa zatiaľ oblečím a pôjdem zobudiť deti. Dobre. Ja znova tá práca. Keby pracovali niekedy aj deti, to by bolo pre nás také ľahké, ale deti nevedia, čo to je práca zrejme. Dobre, asi takto vezmem veci. Inak hore mám, teda dole mám peňaženku, no tak vlastne iba toto berem. Tak, a idem budiť deti. To sem položím na našu fotelku. Tak. A idem zobudiť tu na Jenny. Jenny, vstávaj. Jenny, vstávaj. Ukaj. Ježiš, otco, mne sa nechce stávať trošku, nie? Znova nebuď takáto mrzutá, rýchlo sa ovleč a ideme do školy. Dobre, osi.
Dobre. S týmto to bude ešte ťažšie. Halo. Ben, stávaj. Ben. O, čo sa deje? No aspoň si stal, aspoň prvý. Dobre, no teraz už som aj ten posledný. Joj. A teraz môžem ísť znova do tej hlúpej školy. Akože neviem, koho tá škola baví. Ale mňa neviem. Mňa proste škola nebaví. Neviem. Mňa proste nebaví tá škola. Najradšej by som ju rozpučil. Nenávidím. A mama mi nekúpila oblečenie, ktoré som chcel. Ale určite by tu proste po chvíľu niekde malo byť. A tu je ešte veci, ktoré som si nakúpila. Trošku o tom nepovedal. Máme čo sa... Dobre, tielko mám. Tak, dobre, toto nikto nezistí, že mám v tej taške. Idem si to tu trošku uložiť. Napríklad to tam sem. Alebo nie, tento basketbalový plakát, ktorý úplne zbožňujem. Tak, kniha, to je jasnačka, to tam. Že by na lavičku, teda tu. Toto si berem dole, že som si to kúpil konečne. No a toto si dám sem zatiaľ. A tak, a počkám. A dneska si budem vyzdvihnúť aj to oblečenie. Takže a teraz sa už idem že reálne obliecť. Dobre, čo tam zase zabuchlo, ale idem zobudiť Auru. Aura, Laurinka, vstávajte. To už je ráno. Áno, už je ráno. Ale nám sa ešte nechce stávať. Aura, Laura, nevymýšľame. Ideme normálne do školky. Úplne taký deň, proste škôlkarsky, takže nevymýšľajte a proste ideme do škôlky. Nie, mne sa nechce. Ani mne. Aura, Laura, nevymýšľame. Žiadne také. Tu si zatiaľ hačnite. Alebo poďme sa umyť najprv zuby. Tak, dievčatá. Najprv ide jedna. Tak. Dobre, hotovo. Dobre, daj to Zegre. Tak, umyté. Dobre. A ja už som si to umyla. Dobre. Tak, a teraz idete kúkať. Tu vám niečo pustím a potom vás vyzdvihneme. Dobre, tu budete kúkať. Pustím vám toto. Tak. Ako to, že ešte nie si oblečený. Už aj, pohni si. Tak, čo by som si tak obliekla. Joj, toho mám až tak veľa, že si neviem asi ani čo na sebe. Dneska to vyhralo toto. A táto taška. Dám ti tam Stanleyka, peňaženku, mobil. Obleť sa, nerozumel si snáď? Snáď som rozumel. No dobre, už nebuď takýto mŕtvý, pobal sa a odchádzaš. A kam? No asi do školy. Sa normálne bojím. Aura, Laura, ideme. Tak, vypneme televíziu. Jenny už má nachystanú tašku. Áno, oci, mám nachystanú tašku. Počkaj, oci, tak. Teba položíme, teba nie. Nie. Joj. Tak. Ale ty buď ticho. Láska, ideme pripraviť na 10. pre našich malých gangstrov. Tak. A ideme niečo pripraviť. A potom, sorry, čo je to na zemi. Dobre, takže tu máme. Takto, počkaj, on si... Toto je jej, takže tak. A jemu dám to isté, len dáme ešte tak. Dám to zatiaľ do chladničky. A zatiaľ napustím. No tak poďte, všetci si položíte ťažku sem. Mama, prečo si mi neobjednala to oblečenie, ktoré som chcel? Prosím ťa, teraz to nerieš. Všetci si posadajte. Poďte aj vy.
A čo vám spravím na raňajočky? Mama, môžeš prestať vyspevovať? Je to trošku dosť otravné. A ty si trošku dosť mŕtvý, čo myslíš? Mami, my by sme si dali celálie. Cerálie chcete? Áno, chceme celálie. Dobre, ale to sa volá trošku inak. Naučte sa hovoriť cerálie. Celálie. Dobre, to budeme trošku inokedy, ale vám to ide fakt dobre. Ďakujeme, mami. Tak jednej voda, druhej voda. Tak a ešte tie cerálie vám nachystám. Zlatička, mám tu pre vás teda tie cerálie. Tak, jedna, druhá. A vy by ste si čo dali? No ja to s avokádom. A ja. Tak mám tu teda pre vás ten toast s avokádom, takže nech sa vám páči a dobrú chuť. Ďakujeme, mami. Pardon, že to nevie vypiť, proste mi to tak puklo. Akože to je proste vypité. Dobre, a teraz do školy, keď ste zjedli a vy dve do škôlky, tak hop, ja to potom vlastne dám to do pračky, teda do aké pračky, tak, do tohto, poď a ideme, tak, ide vás tatínko odviesť, ja si tam ešte peňaženku, tak, joj, nič, tak, ja som, no poďte. Som ešte zabudla načapovať. Jedna, druhá, tak. Tašky. Hop. Jedna, druhá, tak. Nie, s tatínkom idete zatiaľ počkať von, lebo nebudeme tu všetci stáť a proste čakať. Tak, vy dva ešte 10, skoro som zabudla. A ešte som vám zabudla, ja vy máte. A ty si môj zlatý, som príliš... áno, mami, mám túto fľašu. Ty máš Stanley Cup prvý? Áno. Dobre, hop. A ešte som vám pak skoro zabudla dať tej 10. Som ich dala do tej ladničky a ja tam na to zabudnem. Tak, ja to tam nejde. No tak dobre, tak si to proste chytíte, dobre? Takto. A idete. Ahojte. Čau, mama. Čusko. Tak, a toto bolo teda pre pár dní jedna všetko a ďakujem, že ste dopozerali až sem a teším sa na vás na partu 2. Pa, pa.